Ľudia, ak som sa udalo za zasím a tento týždeň, keď nás nečakane opustil Radochúzo, bývalý ligový hráč a rovnako pôsobil aj v našom klube ako hrajúci tréner, ktorý v sezóne 2015-2016 dopomohol nášmu klubu v historického postupu do 3. ligy. Poprosím vás o minútu ticha. Čest jeho pamiatke. Pozície! Tam na Ďakujem za pozornosť.